Ja len, že ono, to v rôznych týchto je toto gesto úplne inak vnímané, že, mm-hmm. že ľudia si to inak vysvetľujú. Raz sa stretol židovský rabín s katolickým kňazom, ale stretli sa u tých reholníčok, ktoré majú tú mlčanlivú, že tam sa nemôže v tom kláštore rozprávať. Tak sa stretli na chodbe, ale tak rýchlo prehodili tento, že ten kňaz mu ukázal tri a on mu ukázal jeden. Preto ten kňaz ukázal takto, ten rabín ukázal tu dole. Kňaz vyťahol fľašu vína a chleba a rabín vyťahol jablko. Kňaz na seba odišli. Teraz prišiel ten kňaz na svoju faru a ten sa, no tak čo bolo? A ten hovorí, počúvaj, no tak nádherná teologická diskusia, lebo ja mu vravím, že máme Boha v troch Božích osobách. A on vraví, nie, je iba jeden Boh. Hej. Potom hovorí, že ja mu vravím, ale Boh je všade okolo nás. A rabín mi vraví, nie, Boh je presne tu a teraz. A potom hovorí, ja mu vravím, ale Božie telo je vo víne a chlebe. A on hovorí, nie, Boh prejavil svoju vďaku v tom jablku z raja. No, fantázia. A rabín prišiel za svojim rabínom, hovorí, no ako bolo? A hovorí, no úplný idiot. Najprv mi povedal, že mám 3 dni na to, aby som odtiaľ to vypadol. Tak ja mu hovorím, že žiadne také. A on potom hovorí, že nechcem ťa to nikde vidieť. Hovorím, ja tu ostanem, kamarát. A potom si predstav, ten hajzel si predo mnou vyťahol 10, tak som si vyťahol aj ja. Keď sme si zabrúsim do týchto... Ježiš, toto si musím zapamätať. Do týchto cirkevných sfér, už som toto možno kedysi hovoril v minulosti, ale vy viete, že prečo Svätý Otec takto zdraví dali? To je to isté v 5 jazykoch. No, myslím, že sme sa pekne rozlúčili, milí diváci, lebo už končíme... A ja sa priznám, že som vcelku aj rada, lebo ma od rána už tak pobolieva hlava. Necítim sa veľmi dobre, tak ja pevne verím, že mi odpustíte, keď sa dnes s vami rozlúčim, lebo mala by mi ustúpiť, hej, ak ste počúvali poriadne bolesť. Čiže len preto ja to ukazujem, inak by som si to nedovolila. Takže ďakujeme pekne za pozornosť, prajeme vám ešte pekný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre.